Dnes po ceste domov z práce som si všimol jednu vec. Teda, okrem toho, že klikám kačičkou ako každú chvíľku, ľudia nevedia používať niektoré značky. Na tejto križovatke je jedna značka, ktorú neviem, či ste niekedy videli. Ak ste ju videli, tak sa zamyslite, či viete, ako používať. Vchádzam do križovatky, na ktorej samozrejme zastavím, pretože stojím presne teraz a na tomto semafóre je vedľa červenej zelená šipka doprava. Znamená to, že vy keď zastavíte na križovatke, aj keď je červená, obzriete sa a viete, že nikoho neohrozíte a neobmedzíte, môžete pokračovať ďalej v ceste odbočujúc vpravo. Tak, to je iba taká malá vsúka. Majte pekný deň. A few moments later.